Veronika Štefanová na koni Dante 4, v čase 73 sekúnd a 22 stotín, 9 trestných bodov, z toho 5 za prekročenie časového limitu. So sedmičkou by mal byť pripravený na štarte Marián Vincaj na koni Pireus z jazdeckého klubu Kráľovce jazdecká škola. Ja neviem v tom strese, či mu to nevyfúčalo z hlavy, ak tam spadol. Marián má svoj štart povolený a po ňom sa pripraví s osmičkou Kristína Andrášiová na koni Buble, s 11 Anton Hatrák na koni Karino 3, s 12 Ivana Marcinová na koni Sherlock, Ušiel si mi. Takže na prekážke číslo 7 sme videli 4 trestné body. Musíme počítať, že v tejto súťaži štartujú mladé kone alebo mladí jazdci alebo jazdci, ktorí nemajú veľa skúseností ešte na parkúre. A preto dochádza aj k takýmto omylom, ako tu máte možnosť vidieť, ale